Po minuloročných voľbách sa na rôznych pozíciách a funkciách menia ľudia a tak sa stalo, že aj na najvyššej funkcii na okresnom úrade v Žarnovici na stoličku prednostu zasadol po vyše 20 rokoch staronový prednosta Kamil Danko, ktorého myslím netreba nikomu z miestnych predstavovať. Ja som tu nezačínal pred 20. Ja som tu končil pred 20 rokmi. No, tak ešte skôr. Áno, takže ja som tu začínal v 98. Ja som tu začínal už pred 24-5 rokmi. Uh-huh. Ale vtedy kto dosadil? No, ono, vlastne to boli také prvé voľby, keď končilo HZDS a potom tam bola taká koalícia a ja som bol vtedy nominantom strany demokratickej ľavice, pretože vždy som sa hlásil takému nejakému ľavicovému názoru a to nemuselo byť ani členstvo. Ale dosť na tom, že o mne vedeli a vedeli, že som mal skúsenosti z nejakej riadiacej práce, pretože ako vojak z povolania vždy človek pracoval s tými podriadenými, tak vtedy ma oslovili a vlastne vtedy som bol nominovaný za prednostu okresného úradu predsedom vlády vymenovaný a teda dekrecoval, podpisovaný menovací ešte predsedom vlády Mikulášom Dzurindom. Takže vtedy som bol nominant strany demokratickej ľavice. To bolo tak, ako aj teraz, keď sa menia nejaké štruktúry štátnej správy, pretože každá politická garnitúra chce mať inštitúty obsadené ľuďmi, ktorých považuje na ktorých sa môže spoláhnuť pri nejakej tej politike, ktorá má plniť nejaký vládny program, ktorý si dali. Takže vtedy som sa takto stal a skončil som to ako prednosta v roku 2003, keď som teda po ukončení bol odvolaný a bola nová vládna garnitúra. Takže ja som potom odišiel, ja som pôsobil rôzne, potom som začal podnikať a nakoniec sa ešte stalo to, že ma znovu po voľbách, sa mi zdá, že to bolo asi v 2006 alebo 2005, oslovili, keď som išiel robiť prednostu do Žiaru nad Hronom, ale to už bolo ako nominácia strany Smer, pretože to bol taký ľavicový subjekt, ktorý bol v koalícii. No a potom zase nahovoril, aby som kandidoval na primátora, takže potom som 16 rokov kandidoval. No a keď už som neprimátoroval, hej, teda tiež keď som bol takým, aj niekedy aj takým širším dominantom viacerých politických subjektov, ale vždy tam bol nejaký ľavicový subjekt. No a teraz, čo asi aj verejnosť vie a aj vnímala, mňa oslovili zo strany Smer sociálna demokracia, aby som súhlasil s tým, aby som išiel na kandidátku do Národnej rady. Tak som rozmýšľal a znovu ma teda presvedčili, že ešte aby som nebol len tak mimo toho verejného dienia, tak som išiel. Samozrejme, že tam sa posúvajú aj nejaké osobné dotazníky, to znamená nejaký kariérny a profesný životopis. No a stalo sa teda to, že keď znovu sa nejak tak ako tie okresné úrady obsazovali, tak opäť ma oslovili, že teda počítajú so mnou na tento okresný úrad, čo ja som teda veľmi s tým nepočítal. Už že teda sa vôbec vrátim, hej, na takýto úrad, ale bolo to tak, že oni mi povedali, že jednoducho potrebujú niekoho, aby bol navrhnutý vláde na menovanie do tejto funkcie, pretože tí pôvodní boli všetci za obyčajných ľudí, hej, a osobnosti, či ako to celé znelo. Takže tí budú všetci teda odvolaní, pretože táto strana už nie je súčasťou nejakej vládnej koalície. No a takže teda to budú potrebovať. No, tak dlhšie som si nechával čas na rozmyslenie a potom teda, keď už ma uprosili, že teda áno, aj keď možno, že niekedy teda budú hľadať nejakú náhradu, až by som si to eventuálne rozmyslel, alebo až by som išiel robiť niečo iné, tak som nakoniec súhlasil a 15. toho decembra som bol menovaný. No už tretíkrát asi. Tretíkrát, áno, prvýkrát to bolo v 98, potom to bolo niekedy v 2005 a
a tretíkrát teraz. Mm-hmm. Takže... Tak to ste si veľa toho zaslúženého odpočinku teda neužili, lebo však niečo vyššie, aj keď ste teda samozrejme boli ako činní v BBSK ako poslanec a tak ďalej, ale teda bolo to len také ako popri, by sa dalo povedať. Tá. Toto je už na plný úväzok. Toto je už na plný úväzok. Dobre, vtedy, pred tými 24-25 rokmi, vedeli ste, do čoho idete, teda prednosta okresného úradu, lebo vtedy to teda vyzeralo úplne inak, okresný úrad a pod okresný úrad spadalo kopec iných a ďalších inštitúcií, ktoré dnes už nespadajú. Takže ako to vtedy v prvopočiatku bolo? No vtedy skutočne ten úrad bol veľký, ale hlavne ten úrad bol strašne tak ako rozmiestnený na strašne veľa pracoviskách, pretože budova nebola tu postavená klasického nejakého okresného úradu, pretože tento okres patril medzi tie novovymenované v Banskobystrickom kraji, to boli okresy ako Krupina, potom nový okres Štiavnica, Žarnovica, Poltár a tuším, že Brezno a Revúca. A potom už boli tie ostatné, tie štandardné. Takže tento patril medzi tie novo zriadené okresy a bolo treba tie detašové pracoviská, ktoré tu boli, no to bolo, to sídlo prednostu bolo na jednote, čo je KOB jednota, kde má sídlo v Žarnovici. To bolo sídlo prednostu, tam bola jedna chodba celá. A potom tie ostatné pracoviská, čo boli tie odbory, ktoré mal, tak ktorých bolo asi 13, neviem presne, možno 14, lebo už je to skutočne už dávno, ale viem, že to bolo strašne, strašne tak roztrieštené. Na športovom štadióne taká tá montovaná stavba, ktorá bola kedysi pri tom Paralympijskom centre, čo je športový klub, tak tam sídlil odbor dopravy a regionálny rozvoj. Odbor školstva v bývalom Dvorákovej dome, tam, kde je teraz kde oproti Tesku na druhej strane, tam bol odbor školstva a čas ešte všeobecnej vnútornej správy, pretože tam bolo treba ešte umiestniť nejaké pracovisko, lebo to bol pôvodný obvodný úrad pred okresným úradom, ešte tam pán Krajčov bol ako prednosta obvodného úradu v Žarnovicku, lebo boli dva obvodné úrady, Žarnovica a Nová Baňa. Takže tam sídli v tom Dvořákovie dome. Takže tam ešte ostalo niečo z tej všeobecnej vnútornej správy a odbor školstva. No, odbor civilnej ochrany, čo bolo, tak ten sídlil v priestoroch firmy teraz, čo sa zaoberá s veľkoplošnými parketami vedľa stavebnín. No, neviem presne, ako sa volajú tie stavebníny. Akova? No, oproti Preglejke. Oproti Preglejke, áno, druhá časť. A tam je predaj, dokonca je tam nejaký kozmetický salón alebo niečo jedna časť. To bol odbor civilnej ochrany. Požiarníci boli na stálej jednotke, teda aj štátna správa, nielen zásahovie, čo bola stála jednotka na Novej Bani, kde sú štátny katastrálny odbor bol na Novej Bani, odbor sociálnych vecí, ten bol tak ako rozdelený, pol na pol, takže bolo nevyhnutné ako niečo s tým robiť, tak tá situácia bola iná, ale vrátim sa k tej otázke, že či som vedel, do čoho idem, no celkom nie, lebo nejakú predstavu som mal, ale som vedel, že to je celé také, ako keby v takom vývoji tej štátnej správy ako takej po rozdelení Československa, že najprv boli tie obvodné úrady a potom teda sa konštituovali tieto okresné úrady, naraz ich bolo strašne veľa. Takže nevedel som celkom, do čoho idem, ale tak treba povedať, že v priebehu nejakého pol roka sa človek zorientoval, aj keď ten úrad mal strašne široký záber, nehľadiac na to, že mal veľa zamestnancov, pretože tých zamestnancov bolo cez 150, keď som nastupoval a celkové, čo spadalo pod okresný úrad, tak to boli všetky školské, predškolské zariadenia a rôzne ešte aj tie mimoškolské, dokonca aj pedagogicko-psychologická poradňa, tedy tam spadala pod okresný úrad, takže to bolo skutočne zhruba nejakých 70 subjektov, ktoré ešte spadali pod okresný úrad a teda aj pod prednostu okresného úradu. Takže to bol moloch,
veľký, obrovský. Časom sa to potom zase delimitovalo prechodom kompetencií, takže... Ale musím povedať, že nám sa podarilo ako jedinému okresnému úradu sa nám podarilo dostať túto budovu a dať do užívania, pretože z tých piatich nových vzniknutých okresov, tak pokiaľ viem, tak samotná nová budova sa nikde nedostala a nedala do užívania ako samotný okresný úrad, pretože pokiaľ viem, tak sa dokončila Krupina, ale tá už v spolupráci s ministerstvom financií, pretože polku z toho spravili finančnú správu, teda daňové riaditeľstvo, takže títo horko ťažko takto spravili. My sme ako čistý okresný úrad jediný dostávali z tých nových okresných úradov, ktoré vznikli. A to je jedna vec. A druhá vec, že ja keď som nastupoval, tak bolo asi prvé podlažie tu z tej kostry, z tejto budovy a potom teda sme začali urýchlovať tie práce, aby to čo najskôr bolo, aby ten úrad bol taký kompatibilný. To je jedna vec. A druhá vec, čo sa nám podarilo, že vtedy sa nám podarilo dosť veľa finančných prostriedkov získať do škôl a do školstva, kde rôzne zatekajúce strechy a podobné veci sme dokázali zvládnuť. Sme plynofikovali tie najhoršie stavy, čo boli zatekajúce strechy, plynofikácia. To bežalo od Hronského Benieka, Tekovskej Breznice až po Župko. Ja neviem, ja si to všetko ani nepamätám. A dosť sa nám ich podarilo dať tedy do takého lepšieho stavu. Nepodarilo sa všetko určite, lebo my sme mali problémy vôbec, aby sa to konštituovalo celé. A potom už vlastne až možno tí nástupcovia, ktorí prichádzali, ale potom sa udialo to, že už časť školstva sa pripravila, že sa, alebo teda skoro všetko školstvo, mimo sa mi zdá, že centra voľného času začalo prechádzať pod samosprávy tieto kompetencie, takže tam už potom ďalej sa trápila s tým samospráva, čož mňa teda počkalo v 2006. Dobre, sme o štvrťstoročie ďalej. Áno. Opätovne ste na tej istej stoličke. V akom stave alebo kondícii ste našli tento úrad? Zmenilo sa tu niečo? Tak za prvé, ten úrad je už miniatúrny oproti tomu veľkému, opravdu. A ten úrad tým, že strašne veľa kompetencií už odišlo, sa osamostatnila, hasiči odišli, tí už majú vlastný orgán štátnej správy, takže počleňovali sa rôzne zložky. No a hovorím, že toto už je už len také torzo, ktoré zostalo z tých bývalých okresných úradov. Ale... Dobre, myslím si, že teda niektorí, alebo teda väčšina z ľudí vníma okresný úrad len čiastkovo. Niekto potrebuje, ja neviem, kataster, niekto chodí na úrad práce. Skúsme pomenovať a vymenovať, čo všetko tu nájdú, poviem to súhrne, v klientskom centre okresného úradu. Tak tie klientské centrá, oni vlastne pôsobia tak, že oni vedia usmerniť aj tu vedia usmerniť nie len samotný tú agendu, ktorú tí ľudia hľadajú, ale aj tých ostatných úradov, lebo úrad práce sociálnej veci je vlastne samostatný úrad, ale oni vedia navigovať tie stránky, ktoré sem prídu. Mnohí to ani nevedia. Vedie, že to je nejaký úrad a nevie, že tu sú tri samostatné zložky, ktoré tu robia a dokonca sú tu aj detašované pracoviska, ktoré sú ako vysunuté okresného úradu. Lebo tento okresný úrad je toho tretieho typu, lebo potom sú okresné úrady druhého typu a prvého typu. To sú tie najväčšie okresné úrady, ktoré majú vlastne všetky tie kompetencie, ktoré na okresných úradoch zostali. Potom sú toho druhého typu, to je napríklad Žiar nad Hronom, takže tí majú zase viacej kompetencie. A toto je vlastne úrad tretieho typu okresný, ktorý má najviac, teda najmenej tých kompetencií, ale sú tu detašované pracoviska napríklad odboru pozemkového, ktoré sú vysunuté pracoviska z toho úradu dvojkového, teda druhého typu väčšieho zo Žiaru nad Hronom, takže tie pracoviska sa dajú nájsť aj tu. To znamená, že keď niekto potrebuje vyňatie z poľnohospodárskej pôdy a podobné veci, takže aj to sa tu nachádza, ale nie je to v kompetencii tohto úradu, ale je to v kompetencii okresného úradu v Žiari nad Hronom. To znamená, že sú tie detašované pracoviska. Originál tento okresný úrad, čo tu má, tak má odbor katastrálny, odbor starostlivosti o životné prostredie,
To znamená, že to je voda, vzduch, odpady. No a potom je tu odbor krízového riadenia. To sú tie mimoriadne situácie, kde vlastne tá kompetencia je, je tu rada obrany konštituovaná, ktorá v prípade nejakého ohrozenia, to už je stanovené zákonom akého typu. Potom je protipovodňová komisia, ktorá rieši živelné pohromy a podobne. No a komisia pre krízové stavy a tá vlastne rieši čokoľvek, rôzne pandémie a podobné veci. To znamená, že ten krízový štáb má toto na starosti. No to je, čo sa týka toho krízového riadenia. A potom je to už len taká časť organizačného odboru, ktorý zastrešuje také ostatné činnosti tohoto trojkového okresu. No, takže a katastrálny odbor, ten je plnohodnotný, ako na každom okresnom úrade. To znamená, robí všetky úkony, ktoré sa týkajú nakladania s nehnuteľnosťami. Takže ten je úplne plnohodnotný. Dobre, a lebo neviem si to predstaviť, a čo má na starosti taký prednosta? Čo robí prednosta celý deň napríklad na tejto stoličke? Prednosta podpisuje všetky možné dodatky a personálnu agendu za tých ľudí, ktorí sú tu, pretože tí ľudia musia spĺňať nejaké náležitosti. Zákon o štátnej službe musí uplatňovať aj prednosta, aj keď teda je v dočasnej štátnej službe, ale zodpovie za to, že tento zákon musí byť plne uplatňovaný na týchto pracoviskách. To znamená, že to od samotných, ja neviem, hodnotení zamestnancov. No, konkrétne môj čas teraz momentálne ja trávim tým, že sa zoznamujem rozsahom, doplňovaním jednotlivých tých komisí, tých krízových štábov. Toto je také typické. No a samozrejme, že potom už je taká odborne spôsobila činnosť náročnejšia, čo sú teda tie odbory, odbor životného prostredia. Odbor starostlivosti o životné prostredie, tak aby som bol presný, a potom katastrálny odbor, kde už priamo tie jednotlivé rozhodnutia už sú v kompetencii týchto vedúcich, ktorí tam sú, ale aj tak je za činnosť celého toho odboru je zodpovedný prednosta. To znamená, že toto je taká tak hruba v kocke zhrnuté, že čím sa asi teraz zaoberáme, takže momentálne to súvisí so všetkým, to sa prenastavuje, kde mám kde jednoducho už mám právo vstúpiť do nejakých informačných databáz, to sa náročne preveruje, získava, to znamená, že teraz budem čakať, čo mi povie Národný bezpečnostný úrad, že či vôbec môžem byť ešte prednosta, alebo nemôžem, lebo to sú také dosť náročné veci, ktoré tu musia prejsť minimálne k tomu, aby som sa mohol zoboznamovať s informáciami, ktoré sú vyhradené a ktoré sú dokonca až dôverné. Takže také tie údaje tu sú, s ktorými ja musím sa oboznávať tak, aby som mohol zodpovednosť a organizovať nejaké veci v súlade s kompetenciami okresného úradu. Takže je to také staronové. Je toho menej, ako to bolo v minulosti. Takže po roku, no, dúfajme, po roku. Keď sa zase objavím, tak, že mi budete... Že už tu možno nebudem. Nie, že mi budete vedieť viac, teda povedať o tom. Nie, ako toto je asi zhruba všetko, čo som povedal. Tak ako to, čo sa momentálne rieši na odbore životného prostredia, no to by som musel sem zavolať pani vedúcu odboru, pretože tam má detailný prehľad, ktoré sú aktivity, ktoré sú živé. Ale k takým vážnym veciam my sa venujeme aj v tých komisiách, pretože napríklad vedúca odboru životného prostredia je zároveň tajomničkou protipovodňovej komisie. To znamená, že aj tam členko, to znamená, že tá protipovodňová komisia napríklad rieši takéto kritické a krízové situácie. Ale to môžu byť aj iného charakteru. To znamená, že poviem príklad, to môže byť vážne ohrozenie a kvality životného prostredia. Tam sa už teda zaoberá s tým ten krízový štáb. Takže sú tu inštitúty, za ktoré nesie priamo zodpovednosť prednosta, ktoré už určitým spôsobom vymedzujú z nejakého rámca, ktorý je bezpečný a takého klasického toho správneho konania,
ktoré tu beží na životnom prostredí. Jednoducho je to, je to po slovensky povedané, že tie prusery už ostávajú na tieto tri komisie a na prednostov vyložené a keď je to normálne a normálne to funguje, tak to funguje na tých odboroch, o ktorých som hovoril. Tak fajn, tak myslím, že sme sa aj teda oboznámili s trošku schodom tohto okresného úradu aj s novým prednostom a teda už len vám budeme držať palce, nech sa vám darí v novej funkcii a ja ďakujem za rozhovor. Teším sa na ďalšie stretnutie, ale len takto, nie pri žiadnych krízových situáciách.